Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rád cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Čaute motorradiaci, vítajte pri teste BMW R1250 RS 2023. Všetci dobre vieme, že Bavorák tento rok oslavoval storočnicu a veľká väčšina jeho modelov s boxer motormi tu funguje dlhé 10 ročia, povedzme 40 a 50 rokov a viac. RS-ko je tak trošku výnimka, ono nikdy nemalo nejakú ucelenú existenciu, priebežne sa ukazovali verzie ako CS, S, aj sem tam RS, alebo bola tu aj jedna chuťovka s prívlastkom ST, tú fotku vám sem hodím. Sorry, toto je nesprávna fotka, myslel som túto fotku. A keď si poriadne pozrieš, ako STčko vyzeralo, tak možno pochopíš, prečo sa vo výrobe udržalo iba 3 roky. Ale samotné RS-ko dostalo takúto podobu, ktorú vidíš oproti mne v roku 2019, tedy dostalo aj boxer s variabilným časovaním ventilov, ktorý chválime, kade chodíme. No ale vždy RS-ko žilo v takom nejakom tieni po GS-ku alebo povedzme po RT-čku, čo sú jednoznačne využiteľnejšie a univerzálnejšie stroje než RS-ko, pretože ono má taký dosť špecifický posed, ktorý nie každému sadne. Jednoducho RS-ko si pýta také otvorené zákruty, rýchle zákruty a riadnu turistiku aj so spolujazdcom. Sem tam aj vysokorýchlostnú a naozaj ťa dokáže veľmi kultivovane previesť aj po meste. Nedá sa povedať, že by RS-ko bolo iba takou nejakou nadstavbou nahého modelu R, pretože napríklad aj predná vidlica je viac predsunutá, tým pádom máš väčšiu stopu a väčší rázvor a práve preto RS-ko si pýta také otvorenejšie a tiahlejšie zakrutí než napríklad R-ko. No a potom samozrejme tu máme tú celú polokapotku, aj spodnú časť, aj hornú, aj s týmto posuvným plexi, ono sa posúva inak manuálne, nie elektricky, ako sme na Bavoráku zvyknutí. A ešte sa dá v skrutkách posunúť vyššie, možno o nejaké 4 cm alebo tak nejako. No ale zvyšok je naozaj veľmi podobný, ako má R-ko, alebo povedzme aj RT-čko. Koniec koncov aj parametre motora sú úplne rovnaké. Bavorák to vždy zvykne upraviť iba koncovým prevodom na zadnom kolese. No, ale RS-ko teda akože lieta si v tých otvorených zákrutkách veľmi slušne. Posed na RS-ku je taký, ako poznáme zo starých turistických modelov, ako je ZZR-a alebo VFR-a, si dosť na rukách, aj keď nohy sú potom také trošku uvoľnenejšie oproti tým rukám. Tie riadidlá sú odlievané, ale Bavorák ponúka aj konverziu na čisto rúrkové riadidlá. Všetko je tu veľmi, veľmi predsunuté dopredu, vrátane tých tykadiel, akože z peťákov. A napríklad pohotovostná hmotnosť oproti R-ku je iba o 4 kg viac, ale pocitovo je to oveľa, oveľa viac, pretože jednoducho celú tú hmotu máš sústredenú oveľa vyššie a máš to oveľa viac pred sebou. Je tu naozaj dosť miesta v tom predozadnom smere. Ja, ak som na nadrží, tak tuto vzadu mám pocit, že mám 10 čísel miesta a keď zalahnem a som vzadu, tak jednoducho zase tuto vpredu mám 10 čísel miesta, čo je naozaj dosť. Úplne mi ten Bavorák dáva najavo, že počúvaj, že ja som stávaný na bavorských lumberjackov, ktorí sú obrovskí, 150 kg. Aj tieto bavorácké ovládače sú robené na veľké ruky a veľké prsty. Celkovo naozaj na priestor sa na RS-ku nemôže sťažovať určite vôbec nikto. No, RS-ko na babe, aj s týmto novým povrchom. Teraz je nejaký júl, ale ešte stále je ten povrch celkom masný.
a zvykne sa RS-ko šmiknúť v tých zákrutách občas, niekde v Apexe a podobne. Tieto pneumatiky tomu tiež nejako veľmi nepridávajú. Bavorák, keď už dal nenemecké pneumatiky, tak mohol dať aspoň o niečo lepšie. Tak niekde v Apexe a podobne si úskočí tá guma takých dobrých 5-10 cm, potom sa chytí. Ma to trošku prekvapuje, ale ja osobne by som ich krátko po zabehu tieto gumy dal niekam preč pre pána Jana a dal niečo športovejšie, pretože také športovejšie pneumatiky si RS-ko určite zaslúži. Vyžíva sa v týchto zákrutách, veľmi sa mu páčia zákruty ako baba a podobne, také otvorenejšie, rýchlejšie, okolo kilečka, kilo 40 a podobne. No a je to veľmi, veľmi dobré športové nárade. Aj tým posedom ťa úplne nabada k tomu, aby si sa viac na tej motorke hýbal, aby si proste išiel do tých náklonov a podobne. Aj toto športové zobrazenie prístrojovky je krásne, krásne. A to S-ko v tom mene tohoto modelu tiež niečo značí a rozhodne táto motorka nie je tomu S-ku nič dlžná. RS-ko nemá takmer žiadne slabé stránky, ktoré by som mu dokázal vyčítať. Možno len ten quickshifter, ktorý je naozaj medzi jednotkou dvojkou a dvojkou trojkou taký drsný, dokáže si tou motorkou tak veľmi, veľmi trhnúť nekultivovane. Ale je to príplatkové príslušenstvo, ja by som sa možno na neho aj vykašľal a vôbec by som ho nebral. Na druhú stranu ma prekvapuje, že RS-ko nemá možnosť zákrutového prisvedcovania. Tuto možnosť má R-ko alebo majú RT-čko, ale tuto ako keby mi trošku možno aj chýbala. No ale potom tie plusy, ty kokso, to akože vždy pri bavorákoch ten zoznam plusov je nekonečný, nekonečný a takisto je aj tu celé to spracovanie RS-ka, ten motorisko, ktorý je úsporný a kultivovaný, ničím ťa nikdy nezaskočí, ten je nádherný. A koniec koncov, vysoká, naozaj veľmi vysoká kultivovanosť RS-ka je niečo, čo ti vlastne zľahšuje celý život na tej motorke. Ako keby to RS-ko samo vedelo, že ja viem, že mám menej pohodlný posed, si tu na zapestiach, ale ja ti to všetko zjednoduším. Tou svojou kultivovanosťou naozaj RS-kom sa dokážeš prepchať úplne zapchatým mestom. Takisto potom, keď prídeš na nejaké preplnené parkovisko alebo niečo, kde sa potrebuješ iba krokom posúvať, tak to RS-ko ti to naozaj veľmi, veľmi uľahčuje, je veľmi kultivované a veľmi distingvované. A potom, keď prídu otvorené, rýchle zakruty, tak ono sa v nich vyžíva. Vďaka tomu dlhšiemu rázvoru, než má R-ko, vďaka aj tej predsunutej vidlici si užíva, naozaj užíva vysokorýchlostné zakruty. Cena RS-ka začína na 15 100 eurách a ak by si mal nejaké kacírske myšlienky, že by si si kúpil univerzálnejší model ako napríklad RT-čko alebo GS-ko, tak rovno poviem, že RT-čko stojí o 6000 eur viac a GS-ko zhruba o 3000 viac. Sú to základné ceny základných modelov. Vždy je dobre si bavoráka nabúchať takou užitočnou výbavou, ktorá ti bude uľahčovať ten ďalší život s tou motorkou. No a veľmi výrazným konkurentom nového RS-ka je aj Moto Guzzi V100, ktorú máme na tento rok v redakčnej garáži na celú sezónu. Moto Guzzi ako talianska motorka vyslovene nemá rada nejaké nízke rýchlosti, prepletanie po meste, zápchy alebo nejaké parkovisko alebo niekde pred hotelom, ak sa musíš odniekaj vymotať a tak. Nie, to ona nemá rada, ale ako náhle prídu vyššie rýchlosti, rýchlejšie otvorené zákruty, tak to tá manipulácia, aj posed, aj všetko je veľmi porovnateľné s RS-kom. S tým rozdielom, že základná verzia V-stovky je o niečo drahšia než základná verzia RS-ka a to ani nehovorím o tej S-kovej verzii s ďalšou výbavou a semiaktívnym podvozkom, tá je už potom o dosť drahšia než RS-ko. A je tu ešte jeden konkurent, je ním Honda NT 1100,
ktorá stojí zhruba možno o nejaké 2000 menej než RS-ko, ale treba povedať, že prichádza v sérii s dvoma bočnými kuframi, ale tá cena je niečím samozrejme vykúpená. Honda má také o dosť jednoduchšie detaily, to si musí každý zodpovedať sám, že či chce nižšiu cenu a jednoduchšie detaily, alebo či potrebuje takúto prémiovosť, ako má RS-ko. Honda zároveň nemá až tak veľmi rada, povedzme, tie vyššie rýchlosti alebo také tie rýchle otvorené zákruty, je to o niečo taký, nazval by som to komotnejší stroj alebo taký pohodlnejší, už zachádza ona do typu, ako boli niekedy Pan European a podobne. Je to taký naozaj, že taký macatejší turista. Ďakujeme spoločnosti BMW Motorrad Slovenská republika, že nám RS-ko požičali a motoradiaci díkesko aj vám, že sledujete naše videá a kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čau!